Samý život som vyskúšal, či už tie štandardné medzinárodné mládežnícke výmeny, mládežnícke iniciatívy, takisto nejaké lokalizované veci, ako napríklad Komprax, ktoré dajú možnosť lokálnej komunite pracovať na projektoch z lokálnej komunity. A sú to všetko projekty, ktoré majú, alebo dajú ti možnosť zaradiť sa medzi tých, ktorí nebudú jeden z tých, ktorí iba nadávajú na to, ako je všetko zlé, ako sa nič nedá, ale jeden z tých, ktorí prispejú svojou troškou a možno sa pokúsia urobiť či len tvoju komunitu trošku lepšiu. Európska únia mi priniesla možnosť zúčastniť sa štúdia v zahraničí, konkrétne cez program Erasmus. Bola som vo Francúzsku v meste Lille a bola to pre mňa úžasná skúsenosť spoznať nových ľudí zo zahraničia a možno študovať v cudzom jazyku, v cudzej krajine. Veľmi z toho čerpám doteraz. Dáva mi možnosť ísť do zahraničia a prostredníctvom štipendií Erasmus a C+ študovať v zahraničí na univerzite. Najprv v Španielsku, potom v Poľsku a pracovnú stáž v Taliansku. Takže v podstate rok a pol v zahraničí.